toto tiež teda je vec. Bývalá zamestnankyňa zažalovala zoznamovaciu stránku pre ženatých, ktorí chcú podvádzať svoje manželky. Od firmy totiž dostala úlohu vytvoriť za 3 týždne 1000 falošných profilov príťažlivých samíc, ktoré by teda mali prilákať neverníkov a chlípnikov. Pri trojtýždňovej písacej tortúre si presilila obe zápestia s následkom vzniku karpálnych tunelov. Ako odškodné teraz žiada poškodená od zoznamovacej agentúry 21 miliónov dolárov. Tak takto, hej? No. Predovšetkým. 1000 profilov a mne nikto nezavolal. 1000 falošných. No to je, tým musím začať, hej? To sa ma dotklo. Ale inak to je neuveriteľný podnikateľský zámer toto. Kto toto vymyslí, hej? Že zoznámka pre ženatých mužov, ktorí chcú podvádzať svoje ženy. Ale čo naopak? A túto dieru vyplním ja. Ja. Olga tu dnes nie je. Oľa, dúfam, že pozeráš, tak sa priprav, budeš mať kšeft. Ruky musíš mať v poriadku. A chlapci, vy sa zamyslite, že či by ste nešli so mnou do tohto biznisu, lebo potrebujem tie profily tých samcov, proste, aby tie ženy, proste, aby ste úžasná vzorka, ale to len tak ponúkam. Zamyslite sa. Tomu nerozumiem, naozaj nerozumiem, na čo je v takomto biznise, na čo sú komu falošné profily. Veď falošný profil sa osvedčí vtedy, keď napríklad zavoláš bývalému predsedovi parlamentu alebo si s ním v kontakte a on ti môže napísať tak vás boskávam všade a nekonečne sa teším už, že strávime celú noc spolu, konečne budete moja. Alebo napíše ďalšiemu predsedovi parlamentu, ktorý jej odpovie, si božsky krásna, zaslúži si hyčkania o pateru. Vtedy ten falošný profil má zmysel, no ale vypracovať falošný profil len tak do vetra, niekto tam zavolá a čo mu povedia? Služba, ktorú voláte, nie je dostupná, bude sa vám venovať najbližší voľný operátor. Ja by som chcel povedať na to len, že aby tá žena ešte nedopadla zle, hej, lebo ona žaluje tú spoločnosť, že si presilila obe zápestia, lebo musela písať tie falošné profily. Ale si predstavte, že ju zažalujú všetci tí chlapi, ktorí si vďaka tým profilom presilili svoje obe zápestia. Toto. Aby jej tých 21 miliónov ešte nebolo málo. Čo? A keď si začnú pýtať naspäť fotky svojich penisov, vráť mi to.